Adam, takže máme kúsok, ktorý je znečistený. Áno. Ideme to spraviť. Áno. Je tu vidieť škrabance, ktoré vlastne pomocou brúsnej pasty kotúča my zbrúsime dole. Tým pádom ich trvalo odstránime. Aj s lakom? Či lak zostane? Lak zostane, samozrejme. Ideme kričať asi trošku. My zbrusujeme pod mikroskopom vrstvu toho laku. Aha. To znamená, že to odstránime natrvalo. Ja to nevidím, kde je ten škrabanec. No, ja tu sú škrabance. Ja vidím len Adama. Môj zlatý. No, tu sú škrabance. To ja ani nepočítam za škrabance. Ale blondiavý vlas na braňovom tričku vidíš z 15 metrov. Áno, toto, však auto je na vozenie. Brúz, má láska, Bruce Springsteen. Vlado, pozor! O 2 hodiny neskôr. 12 hodín neskôr. A v podstate teraz, keď dám dole pásku, tak to bude vidno. Tak bude vidno ten efekt. Vlastne ten lak tým, že sú tam škrabance, tak robí to matnosť toho laku. Mm-hmm. A toto vidia väčšinou chlapi? Tuto je vidieť ten rozdiel, že predleštení a poleštení. Lebo napríklad v dánskom magazíne sa autom roka stalo auto zelené. Presne. Keď po mikro vrstvách to dávame dolu, koľkokrát to môžem urobiť, aby ste nenarazili na plech? Podľa toho, že ako sa lešti. Sú stupne leštenia. Toto bolo tzv. Jednostupňové, takže takéto leštenie za mňa aj každý rok, lebo z toho laku sa veľmi neoberie. Pokiaľ je lak tvrdší a sú škrabance hlbšie, tak tam to treba predtým merať. Presne. Adam, a toto keby ste mi darovali, ja s tým teraz prídem do predania s autami, že či by mi nemohli predať zvyšok k tomu? Myslíte, že by sme to vyskladali? Neviem, aké to je auto, popravde. Tak to je mne jedno. Dobre, to oni vyskladajú niečo, pekné. Adam Šíma je autodetailing. Ďakujem veľmi pekne.